Tak ja neviem, že či už sme ready, alebo potrebujeme ešte trochu pauzu. Ready? Dobre, takže ak niekoho z vás zaujíma niečo o DAOS, pridajte sa. A ak nie, tak vás trošku stíšim. Ďakujem. Radšej dnu ako von, ale nevadí. Nech sa páči. Vítajte. Sorry, ja som kedysi bola event manager a ja som bola tá zlá teta na eventoch, ktorá ľuďom hovorila, čo majú robiť a čo nemajú robiť. Takže trochu defekt z minulosti. Dobre, všetko sedí. Ďakujem veľmi pekne, že tu môžem byť s vami na UTXO. Volám sa Lenka, alebo online Lenkla, to je jedno, rozumiem na všetky mená a poslúcham na ne tiež. Dneska som veľmi rada, že s vami môžem zdieľať nejaké základy ohľadom DAOS. A táto prednáška by mala byť začiatočnícka prednáška. A ja, napriek tomu, že som Slovenka, mám dosť pocit, že tá moja slovenčina není boh vie čo a nepoužívam ju každý deň a hlavne nie v práci, takže to bolo trošku krvopotné prekladanie do slovenčiny a keď nejaké výrazy nesedia, tak mi potom ma opravte, že ako to správne po slovensky má byť, ale urobím, čo budem v mojich silách, aby som vám predstavila DAOS v mojom jazyku, lebo to je skvelá príležitosť a som rada, že som tu na tejto československej konferencii a že konečne môžem mať príležitosť hovoriť v mojom jazyku. Myslím, že prvý raz sa mi to podarilo s holkami v kryptu, čo bol skvelý pocit. Tiež mi to dlho trvalo, ale uvidíme, ako to pôjde. Mám trošku tréning už za sebou. Takže máme až hodinu a tak som si myslela, že čo by sme za tú hodinu mohli stihnúť, že by sme si urobili taký nejaký, no na začiatku musíte pochopiť, že kto som a skade pochádzam, aby ste pochopili, že môj kontext, v ktorom sa ja pohybujem a v čom mám možno viac zážitkov a skúseností a kde mám možno trošku nejaké limity a v podstate ako to spolu súvisí s tým, čo vám tu hovorím. Potom samozrejme prejdeme k tej prednáške o tom, čo sú DAOS a predstavím vám ich. A žiaľ vás asi sklamem, lebo vám nebudem vedieť povedať, že toto je definícia DAOS a takto to v skutočnosti je a nie, inak to nikdy nebude. Ale skôr sa pozrieme na nejaké rôzne aspekty, kde sa prelínajú rôzne oblasti a dokopy sme to mohli nejak brať ako keby nejakú spoločnú definíciu. Keď si všetky tieto aspekty dáme dokopy, tak máme nejakú predstavu o tom, že čo to znamená. A samozrejme, že prednáška je o ničom, keď nie sú príklady, tak sa vám pokúsim ukázať rôzne príklady na konkrétnych veciach, ktoré vám predtým ukážem. A samozrejme, ja si myslím, že najväčšia hodnota z prednášok je, keď ľudia majú možnosť pýtať sa nejaké otázky, konkrétne k DAOS, ktoré môžem vysvetliť. Takže na slajdoch tu máme QR kód. Ak máte nejaké otázky, ak vám napadnú, prosím vás, píšte ich tam a na konci si to preberieme. Takže nech sa páči, môžete to zoskenovať tu. Je to aj na tej prednáške na UTXO a môžeme ísť do toho. Dobre, takže kto je Lenkla alebo Lenka? Ja som Slovenka, ale už 11 rokov žijem v Dánsku, takže môj kontakt s miestnou komunitou, buď českou alebo slovenskou, je trošku obmedzený, ale som bola veľmi rada, že som tu videla nejakých pár ľudí, ktorých som stretla kedysi, keď som začala robiť pre Maker v 2018 a že stále tu existujú a strašne veľa ľudí nových som tu spoznala a veľmi ma teší, ako sa tá československá kryptokomunita posunula, takže som rada, že aj tento event existuje a je to akože česť hovoriť v slovenčine na evente. Preškrtnula som, že technická, lebo ja nemám technický background, ja nie som programátorka, nie som matfizáčka, môj background je v podstate v marketingu, v médiách, v komunikácii a v kultúrnych štúdiách. A moja cesta, ako som sa vlastne dosiahla v podstate na toto pódium,
je, že ma vždy v podstate lákalo cestovanie, spoznávanie rôznych kultúr. A tým, že som vlastne cestovala mimo svoju krajinu, som začala viac rozumieť tomu, ako veci spolu súvisia a ako v podstate tá globalizácia ako ovplyvňuje naše životy na vyššom leveli, ako len keď žijeme v našom rodnom meste. A tým, že som vlastne cestovala a rozhodla som sa urobiť magistra v zahraničí, tak som v podstate mala príležitosť študovať veľmi zaujímavý obor, ktorý sa vedoval tomu, ako globalizácia ovplyvňuje komunikáciu a kultúru. A v rámci toho som mohla študovať viac také veci typu open source, open innovation. A to ma vlastne ako keby zaujalo, lebo mne trošku vadí ten obmedzený prístup k inovácii, čo sa týka firiem, že všetko sa robí v nejakých zavretých departments a nevyužíva sa ten potenciál toho, keď tí užívateľia alebo tá komunita môžu k tomu prispievať. A tým, že ma nejak, pardon, mne to stále bude, dobre. A tým, že existuje niečo ako open innovation a že už sa tomu ľudia viac venujú, tak ma raz nejaký kamoš zobral na open source days a tam som počula o Bitcoine, že čo je tento Bitcoin, že OK, zaujímavé. A potom som vlastne doštudovala a hľadala som prácu a našla som jeden post, že môžem robiť interná praktikanta v bitcoinovom startupe. A to, že to znie zaujímavé. Tak som strávila asi 3 dní na počítači, že budem non-stop študovať najviac, čo viem o bitcoine a prídem a poviem, že vy ma musíte proste prijať. A podarilo sa. Takže naučila som sa, čo to o krypte, lebo som robila v tomto startupe, robila som komunikáciu a marketing a sociálne médiá a PR. A vtedy ešte Ethereum nebolo a naši developeri si hovorili, že tento Ethereum white paper, že that's the shit. A proste ľudia boli strašne akože taký nadšený tým, ja samozrejme netechnický typ, veľa som sa toho učila. Tak v podstate ten náš startup bol o burze alebo exchange, kde ľudia mohli kupovať a predávať krypto, hlavne to bol Bitcoin a altcoiny v tej dobe a mohli ešte obchody príjmať platby v krypto a mohli sme im ich vyplácať buď v krypto alebo čiastočne vo fiate a krypto a tak ďalej. A ja som v podstate za tie 4 roky, čo som tam bola, som pochopila, že tieto platby fungovať nebudú. A bol mi predstavený pomocou nejakého iného meetupu projekt, ktorý riešil presne tento problém volatility a stablecoinov. Takže Rune, ktorý je zakladateľ MakerDAO, je v podstate Dán, ktorý prišiel z Číny a rozhodol sa založiť office v Dánsku, aby budoval tento projekt ďalej. A to ma zaujalo, lebo mne prišlo veľmi dôležité, že aby sme vlastne dosiahli tú víziu toho, že krypto ako peniaze, tak potrebujeme vyriešiť tú volatilitu a potrebujeme poskytnúť niečo, čo sa tým peniazom viac podobá. Takže som prišla do Makeru, vytvorila sa tam taká organizácia, kde som bola ako keby kontraktor alebo zamestnanec, bolo to také viac typické ako v startupe, že sú tam departments a všetko, ale potom si prešla ďalšou fázou Maker a rozpustila sa tá foundation, ktorá mala nejaké dôležité ciele, ktoré musela dosiahnuť a bola vždy len dočasná. A potom som si vlastne musela nejak prehodnotiť všetky tie veci, na ktorých mi záleží a čomu sa chcem venovať a rozhodla som sa, že tam ostanem v tom projekte, ale že sa ponúknem úplne iného konca, že sa ponúknem ako contributor, ako prispievateľ v tom DAO. Takže už len to bola šialená cesta v rámci jedného projektu. A teraz vám budem hovoriť o tých DAOs, že čo tam vlastne robím, ale ako to nejak vyzerá, alebo čo si tam môže človek predstaviť. Takže povedala som, že robila som všelijaké veci typu marketing, PR, komunikácie a v tom týme, ktorý voláme Core Unit, teraz mám funkciu, že vediem projekty. Náš tým má na starosti ako keby, no po anglicky je to Sustainable Ecosystem Scaling a po slovensky je to ako keby budovať trvalú udržateľnosť toho ekosystému, ktorý je vybudovaný okolo nášho protokolu. A tam riešime rôzne projekty, ako znížiť nejaké bariéry za tieto dlhodobé ciele,
alebo ako proste zistiť odpovede na tie najdôležitejšie otázky, aby sme sa vedeli pohnúť ďalej. Robila som výskumný projekt, kde sme riešili, kde sme sa snažili nájsť odpovednú otázku na to, ako môžu, neviem to preložiť, decentralized workforce, talent, ktorý príde, dodá a prispieva, ako ich môžeme prilákať, ako im môžeme urobiť príjemný zážitok tým, ako môžu do toho dá prísť, pochopiť, ako môžu efektívne prispieť a ako ich tam udržíme. Lebo je to veľká konkurencia v porovnaní s ostatným svetom, kde sú všetky tieto tie benefity a štruktúry a veľmi definované procesy. A teraz momentálne vediem projekt, kde sa snažíme vybudovať dashboard, ktorý ukáže ako keby transparentne, ako sa využívajú zdroje v našom DAO, koľko máme prispievateľov, na koľkých projektoch pracujeme a ako sa nám darí. V podstate ako ukazovať zdravie toho nášho projektu. No, ale to už som povedala toho asi moc. Dala som tu nejaké kontakty na mňa, ak si chcete so mnou pokecať neskôr a poďme už na tie DAOs konečne. Takže prvú definíciu, ktorú to vidíte, je v podstate len vyspelovanie toho akronymu. A DAO z angličtine stoja za Decentralized Autonomous Organization a v slovenčine tak veľmi krkolomne decentralizované autonómne organizácie. A napriek tomu, že je veľmi ťažké nájsť definíciu na toto, lebo je to ešte oblasť, ktorá sa stále formuje a ešte stále len zisťujeme, že čo sú tie best practices a ktoré DAO sú skutočné DAO a čo to vlastne znamená a ktoré štvorčeky musia byť odfajknuté, aby to bolo DAO a aby to nebolo DAO, tak som dala na ukážku nejaké dva pokusy o definovanie DAO, o ktoré som zakopla, keď som toto hľadala. A dúfam, že sa nám pomocou tých rôznych aspektov a prerozprávania cez ne podarí prísť na to, že ktoré sú tie spoločné body, ktoré ich spájajú. Takže jedna definícia hovorí, že je to skupina zjednotená okolo nejakej konkrétnej spoločnej misie, ktorá koordinuje svoje aktivity cez nejaký súbor pravidiel, ktorý si vlastne zvolila a autonómne. A že tieto pravidlá sú presadzované na blockchaine. Nehovorí to až moc. Asi tie príklady budú lepšie. Ale druhý typ je, že je to nejaký spôsob organizácie, kde sú ľudia, ktorí sa nachádzajú po celom svete a bez toho, aby sa napríklad navzájom poznali, sú schopní si nastaviť tieto vlastné pravidlá a riešiť tieto autonómne rozhodnutia a to všetko je zaznamenané na blockchaine. Takže vidíme, že je to nejakých viacej spoločných bodov. Ale podľa mňa lepšie, ako začať s nejakou definíciou, je pochopiť, že dobre, máme niečo reálne vo svete, niečo, čo môžeme zachytiť, alebo čo nám príde povedomé. A pokúsime sa to vlastne ako keby porovnať k tým DAOs, že čím sa líšia, čím sa podobajú. Takže ja by som povedala, že dobrý začiatok je zobrať definíciu podniku. A v podnikoch majú DAO spoločné to, že sa ľudia v podstate snažia nejak spoločne koordinovať nejakú aktivitu a nejaké zdroje, aby dosiahli nejaký cieľ. Takže v porovnaní s podnikami je táto rozhodovacia moc alebo tá možnosť urobiť rozhodnutie namiesto toho, aby bola nejak koncentrovaná vysoko v hierarchii, v tej štruktúre, ktoré podniky majú, tak je ako keby viac rozmiestnená medzi ľuďmi a tá štruktúra je viac taká plochá, ako nejaké VP, prezident, CEO, a kde tí ľudia vlastne na spodku nemajú v nejakú veľkú moc rozhodovať. Veľmi často DAOs nemajú žiadne ústredie alebo headquarters,
Takže je veľmi ťažké ukázať, že kde na mape sa toto dál nachádza, lebo v tej analogii toho krypta a tých nódov, tak si môžete predstaviť, že ako keby, že to DAO je medzinárodné a že každý ten jeden prispievateľ môže byť kdekoľvek vo svete ako ten jeden nód. Ten cieľ organizácie, ten majú spoločné, ale DAO sú veľmi špecifické tým, že sú vytvorené konkrétne na internetové online prostredie a tá hodnota, ktorá je vygenerovaná v DAOs, je kolektívne vlastnená. A DAOs sú takisto o mnoho transparentnejšie ako podniky, lebo keby prídete k nejakej firme a chcete vedieť všetky ich dokumenty a všetky ich účtovné knihy, takže vám ich neukážu. Takže tým, že napríklad aj transakcie a financie sa zverejňujú, tak je menšia príležitosť na to, aby sa robili nejaké nečestné dohody, aby nastala nejaká cenzúra alebo korupcia a tak ďalej. Takže sa to celkom predchádza tým, že je tam tá extrémna transparentnosť DAOs. Takisto som spomínala, že DAO sú o mnoho globálnejšie, to znamená, že nezáleží, kde na svete sa nachádzate. Napríklad, keby chcete robiť v nejakom startupe v Silicon Valley a nemáte možnosť získať americké víza, tak je veľmi malá pravdepodobnosť, že sa vám to podarí. V DAOs takéto bariéry neexistujú. Môžete byť kdekoľvek na svete a keď náhodou sa vám DAOs nepáčia, tá strata tých financií, času a energie na to, že niekoho onboardnete alebo že niekoho offboardnete z vášho DA je o mnoho menšie ako v podniku, takže ten dopad je o mnoho menší. Ďalší taký príklad, ktorý si môžeme nejak v hlave prepojiť z reálneho sveta, sú družstva alebo co-ops alebo collectives. A čo sa týka družstiev a DAOs, je to veľmi podobné, lebo spoločnú vec majú v tom, že majú nejaké kolektívne vlastníctvo a riadenie, ale asi ten najväčší rozdiel je v tom, že v družstvách je jeden človek má jeden hlas a jeden človek si nevie kúpiť viac hlasov. Lenže v DAOs je to viac viazané na token. Takže jeden token rovná sa jeden hlas a môže mať viac. Takže to je asi ten najväčší rozdiel a samozrejme je tam o mnoho vyššia transparentnosť a je tam viac automatizovaných procesov. Jedna veľmi reálna vec, ktorá sa nás dotýka akože v našich životoch je to, že keď niekto nedodržiava nejakú zmluvu, tak máme nejaký právny systém, ku ktorému sa môžeme obrátiť a ktorý nám môže pomôcť vlastne získať to právo, na čo by sme v skutočnosti mali mať. Lenže tým, že sú DAOs tak nové organizácie, ktoré ešte nie sú zakotvené v legislatívnom systéme, mnohokrát tie pravidlá, ktoré sú nastavené v DAOs na blockchaine, sa nedajú ešte vymáhať v týchto právnych, tradičných systémoch. Takže to je také celkom zaujímavé, že je to tam ako keby taká šedá oblasť v tom práve. Ale niektoré štáty to zatiaľ ako keby berú na vedome alebo sa snažia nejak reagovať na to. Takže, konečne sme sa dostali k tým aspektom. Ja som ich tu vybrala niekoľko a naschvál som tam nehala voľné miesto, lebo ja si myslím, že určite je tam minimálne jeden aspekt, na ktorý som zabudla a ktorý mi možno vy pripomeniete. Ale prejdeme si teraz tie aspekty, ktoré mi napadli. Takže ja si myslím, že je tam niekoľko technických vecí, ktoré môžem spomenúť. Samozrejme, veľmi dôležité sú tie spoločenské a sociálne. Veľa ekonomických teórií a aplikácií sa v podstate realizuje alebo experimentuje v DAOs. DAOs sú veľmi politické. Ak ste si to nemysleli, tak je to pravda. Je to proste, je to v transparentnom verejnom prostredí, je tam veľa politiky. To sa nedá zaprieť. A ako som spomínala, sú tam aj nejaké právne aspekty, ktoré sú dôležité spomenúť. A napriek tomu, že ja nie som developer a nie som ani právnik, tak vám možno poviem nejaké obmedzené informácie. A ešte chcem k tomu spomenúť, že nie všetky DAOs
sedia s týmito aspektami, ktoré tu spomínam. Ja som sa snažila vybrať tie, ktoré sú vo väčšine pravda. Takže to nemusí byť vždy 100% pravda a možno niečo nesedí na konkrétne DAO príklady. Takže v tých technických oblastiach vieme, alebo taká tá najdôležitejšia myšlienka, že pravidlá DAO sú implementované v počítačovom kóde. Tieto pravidlá, ktoré sú medzi dvomi alebo viacerými stranami ohľadom nejakej dohody, výmeny, nejakej hodnoty alebo nejakého tokenu alebo čohokoľvek, sú v podstate presadzované automaticky na tom kóde pomocou smart kontraktov. A ja si myslím, že o smart kontraktoch ste tu už počuli a samozrejme, že smart kontrakt to automaticky pripomína Ethereum blockchain, tak môžem rovno sa priznať, že to je tá komunita, v ktorej sa ja pohybujem a kde najviac DAOs existuje. Takže veľa vecí sa aplikuje aj na Ethereum blockchain. DAOs, ako som spomínala, oproti tým družstvám, majú tokeny. To znamená, že veľa DAOs aplikuje nejaké špeciálne governance token. Keď som sa to snažila prekladať, tak mi to prišlo nejaké právomocné tokeny alebo rozhodovacie tokeny. V podstate myšlienka je tá, že ten token existuje s tým, že má nejaký účel a nejakú utilitu pre tento projekt. A väčšinou v DAOs tokeny majú v podstate nejakú hlasovaciu, rozhodovaciu moc. A keďže hovoríme o Ethereum blockchain, tak tieto tokeny majú formát alebo štandard ERC-20. To znamená, že sú fungibilné, to znamená, že keď v MakerDAO my máme MKR, governance token, a ja mám jeden a niekto má jeden, tak tie sú navzájom, majú tú istú hodnotu a vedia sa navzájom vymeniť. Nejako v NFTčkách, kde jedno NFTčko neznamená druhé NFTčko automaticky. DAO kód je 100% transparentný a dá sa overiť. Čiže tento súbor smart kontraktov, ktoré vlastne často tvoria nejaký protokol toho DAO, tam musíme mať nejakú kombinovanú dôveru nielen v ten počítačový kód a počítačový systém, ale aj trošku ten ľudský systém, lebo sú tam aj iné aspekty v DAOs. Ale čo sa týka kódu, tak Solidity je kód využívaný v Ethereum blockchain a výhoda v podstate Solidity je tá, že ten kód je v podstate veľmi krátky v porovnaní s tradičným programátorským kódom a tým, že je ten kód krátky, tak umožňuje v podstate spôsob overovania toho kódu, či funguje tak, ako by mal, cez proces, čo sa volá formal verification. A veľa DAOs majú v podstate tento kód, ktorý sa dá overiť v jednom celku. To znamená, že je tam menšie riziko, že tie veci, ako je ten kód prepojený, že sa nezistia. Takže je 100% overiteľný a je transparentný. Samozrejme, keďže musíme občas veriť aj tomu ľudskému systému a nie úplne všetko sa dá automaticky naprogramovať do smart kontraktov, niekedy treba riešiť nejakú zmenu parametrov alebo zmeniť nejaké dôležité alebo aktualizovať tento kód a vtedy je dôležité, aby tieto zmeny prešli nejakým formálnym procesom, ktoré je to hlasovanie cez tieto governance tokeny, ktoré som spomenula. Takže, teraz ideme k tej téme, ktorá mi trošku bližšia. Spoločenské. Ako som spomínala, DAOs umožňujú takú viac plochu a voľnejšiu organizačnú štruktúru. Je tam veľmi silný pocit spoluvlastníctva. Tieto komunity, ktoré sú po celom svete, alebo kdekoľvek na svete, sú vlastne vlastnené ich členmi. A nemajú žiadne nejaké centrálne vedenie a nemajú nejakého šéfa, ktorý všetko rozhoduje. Je to o mnoho viac demokratické. Je to veľmi silná forma samoorganizácie a je celkom podobná takému nejakému organickému procesu, nejakému organizmu, viac ako nejakej rigidnej štruktúre. V DAOs je veľmi dôležité to,
že človek nemusí byť známy svojim pravým menom, aby mohol byť v podstate člen alebo prispievateľ, plnohodnotný prispievateľ v tom DAO. To je celkom zaujímavá vec. Včera, nechcem ho doxnúť, ale včera som napríklad prvý raz stretla chalana, ktorého poznám len ako jeho Twitter handle a nevedela som, ako vyzerá a videla som, že hovorí na tejto konferencii, tak som bola veľmi potešená, že bude to Čech alebo Slovák. Prišla som na jednu prednášku a potom som mu povedala, že čau, tak to som ja, my sme si písali, že ahoj. Takže je to celkom fajn, že niekedy tí ľudia vôbec nemusia dať to svoje meno, alebo z akej krajiny, alebo z akého mesta, alebo z akej rodiny pochádzajú, na akú školu chodili, aby si vybudovali tú svoju reputáciu. Takže ja si myslím, že to je celkom zaujímavé, že v DAOS môžete spolupracovať s cudzincami, alebo s neznámymi, bez toho, aby ste mali nejaké veľké obavy, lebo je tam veľa minimalizácie tých riskov z toho, tej dôvery. A tá dôveryhodnosť toho, že tento pseudonymus prispievateľ si vybudoval nejaký strong followership a komunitu okolo seba a tie veci, ktoré zdieľa verejne a ktoré prispieva do toho celkového ekosystému, sú tak hodnotné, že ľuďom je úplne jedno, či vedia, ako vyzerá alebo odkiaľ pochádza. Takže to je skvelá napríklad ukážka toho, ako človek môže žiť, ja neviem, v Grónsku a nikto ho proste, nikto netlačí nejaké generalizácie, ale proste ho rešpektujú za to, čo dosiahnu a čo vlastne dokážu a čo zdieľajú. A skvelá vec ohľadom týchto spoločenských aspektov DAO je to, že nikto není donútený do DAO vstúpiť. Všetko je dobrovoľné. Čiže napríklad je to ako keby jediný systém, kde máte poskytnutú nejakú bezpečnosť štátu bez toho, aby a istoty, bez toho, aby si to vyžadovalo nejakú existenciu vlády. Takže je to celkom zaujímavý princíp, že ak chcete v DAO byť, tak je to vaša voľba. Ak v DAO byť nechcete, nikto vás do toho nikdy tlačiť nebude, ani nemôže, lebo je to všetko dobrovoľné. Takže je to veľmi zaujímavé ako mentálny obrázok toho, že DAO existujú pre ľudí, ktorí chcú a ktorí majú záujem a ktorí majú, ako sa to volá, passion? Pomôžte mi. Vášeň, ďakujem. Dobre, takže ekonomické, tu som trošku slabšia, ale uvidíme. V podstate, ako som spomínala s podnikmi, tak podniky tiež majú nejakú snahu zorganizovať nejakú aktivitu ľudí, aby dosiahli nejaký cieľ. A takisto aj v DAOS, oni generujú nejaké príjmy alebo nejakú hodnotu a napriek tomu, že túto hodnotu generujú ako v tých podnikoch, tak to nejde tým vysoko postaveným na vyšších pozíciách, ale je to viac spravodlivejšie rozdielne medzi tých členov. A samozrejme sú tam nejaké ekonomické token economics modely, aby tých ľudí motivovali, aby mali to správanie, ktoré bude mať za následky to, že to ich DAO, ktorého sú súčasťou, budú prosperovať. Takže sú tam všelijaké tie incentívy, motivácie, aby títo členovia DAO mali vlastne záujem konať tak, aby to bolo benefitom pre ten projekt, aby prosperoval. A to je aj tým, že vlastne tá hodnota, ktorá vzniká, sa aj delí medzi tých účastníkov, že všetci získavajú skôr toho typu tých družstiev na ten princíp. DAO sú jedinečne tým, že oni majú ako keby zabudované pokladnice a tie sa regulujú nejakým kódom, ale aj zainteresovanými stranami. Dať nejaký príklad, tak môžem povedať, že v MakerDAO, s ktorým som najviac, ktorý poznám najlepšie, tak máme Treasury, kde vlastne náš protokol je Decentralized Finance Protocol. To znamená, že my sme decentralizované finančné oblasti, ako keby tohto krypta, a
v DeFi, ako keby na tom nižšom leveli. Je to decentralized lending, čiže je to ako keby také pôžičky, kde ľudia môžu sami interagovať so smart kontraktami, aby založili nejakú hodnotu do tých smart kontraktov a oproti tomu si ako keby požičali DAI, čo je náš stablecoin. Čiže keď títo ľudia využívajú tieto smart kontrakty a túto službu protokolu, tak v podstate je za to nejaký poplatok. A tento poplatok ide k nám do protokolu Treasury a z toho protokolu Treasury sa rozhodneme, z tej pokladnice, sa rozhodneme, ako ju chceme míňať. Chceme ju míňať na ľudí, ktorí proste pracujú na tom DAO, vylepšujú ich, udržiavajú ich v tej forme, aby fungovali správne, alebo sa vyvíjali, alebo získavali nové príjmy. A tu sú tieto zainteresované strany, ako governance token vlastníci, ktorí hlasujú, alebo delegáti, ktorí môžu svoj hlas, svoju podporu ďalej delegovať. Takže to je taký príklad. A čo sa týka DAOs, tak oni majú veľmi inovatívne spôsoby, ako získavajú finančné prostriedky pomocou týchto tokenov. Takže niekedy majú DAO rôzne token sales, alebo rôzne podmienky, čím vlastne motivujú ľudí, aby prispeli do tej pokladnice, aby sa stali členmi DA. A niekedy je to fakt len jeden účel. Niekedy sú DAOs len preto, aby ľudia prispeli do nejakej spoločnej peňaženky a kúpili nejaké NFTčka, ja neviem, napríklad. A v DeFi oblasti máme yield farming a veľmi inovatívne spôsoby, ako stimulovať zvyšovanie toho efektivity trhu. Čiže poskytovať vlastne likviditu tých tokenov a tak ďalej. Takže ak sú tu nejakí degens, tak to asi aj poznáte. Čo sa týka politických aspektov v DAO, ako som spomínala, DAO sú veľmi politické a je dôležité mať nejakú štruktúru, pomocou ktorej títo členovia DAO môžu robiť tieto spoločné rozhodnutia. Buď zmeniť pravidlá, alebo vlastne implementovať tieto pravidlá na konkrétne návrhy. A v podstate malo by sa zaistiť, aby každý v tej organizácii mal férový prístup k tomu vyjadriť svoj názor alebo dať svoj hlas. Spomínala som, nie všetky rozhodnutia sa dajú urobiť ako kód alebo zakódovať a riadenie DAO je decentralizované riadenie, čiže nie jedna skupina alebo jeden človek, ale všetci, čo majú tento token, majú vlastne príležitosť sa spolupodieľať na riadenie DAO. Tokeny sú veľmi dôležité na koordinovanie DAO activity a udeľujú tieto hlasovacie práva. Ako som spomínala, možné veci, o ktorých sa dá hlasovať, sú smerovanie projektu alebo nastavenie nejakých rôznych parametrov. V MakerDAO napríklad tým, že umožňujeme ľuďom založiť istý typ kolaterálu, nejakú hodnotu, tak každý typ kolaterálu má nejaký iný rizikový profil. Napríklad Ethereum, keď založí človek Ethereum, tak Ethereum je volatilný. Tam musíme si uvedomiť, že aký by mal mať parameter nastavenia, aby to bolo vlastne bezpečné pre nás poskytovať tieto decentralizované pôžičky. Keď bereme nejaký iný token, čo je nejaký tokenizovaný real world asset, ten má tiež iný profil. Čiže tam je veľmi dôležité spraviť správne rozhodnutie, aby ten projekt bol ako keby profitový aj do budúcna. A vo väčšina DAOs vo väčšinu DAOs to funguje tak, že ten, čo má viac tokenov, má viac hlasov, ako keby, alebo tá váha ich hlasu je silnejšia. A čo som tým chcela povedať, je vlastne to, že na jednej strane ľudia môžu kritizovať, že ak ja mám malý počet tokenov, tak nič nedosiahnem. A tí, čo tam boli skoro v tomto DAO, tak tu sú jediní, pre ktorých to niečo znamená. Ale na druhej strane sú tieto governance token, to sú high risk, high reward. Takže ak ľudia majú kožu v tom projekte skoro,
tak majú aj vysoký záujem, aby sa tomu darilo. A keď sa tomu projektu nebude dobre dariť, tak to budú prví ľudia, ktorí to pocítia. Takže je tam nejaké vybalansovanie, je veľa návrhov, ako toto možno riešiť, ale najštandardnejší prístup je proste one token, one vote, a keď ľudia majú viac tokenov, tak majú väčšiu silu. Ako v každom jednom politickom systéme, každý jeden systém má problém s apatiou voličov a voliči väčšinou nehlasujú v situáciách, keď si myslia, že veci sa riadia v poriadku, čiže niečo, s čím vyslovene nesúvisia, alebo keď sa im zdá, že tá ich sila toho hlasu nie je dostatočná. A existuje veľa riešení, ako toto možno adresovať, ale ešte sme veľmi skoro, čo sa týka akože vyriešenia toho problému hlasovania aj v DAOs, aj všeobecne vo svete. Ale jeden krok vpred v MakerDAO bol, že sme umožnili delegáciu týchto tokenov. A rozdiel medzi delegátmi a politikmi je ten, že keď ja dám svoje MKR tokeny, delegujem ich tomuto delegátovi, tak sa pozriem, ako majú platformu, čo sú pre nich najdôležitejšie veci, čomu veria. A ak nehlasujú v môj prospech, tak ako som spokojná, tak sa môžem okamžite rozhodnúť, že im tie tokeny odoberem. Ale čo sa týka politikov, tých si vyhlasujeme a musíme čakať, kým im skočí to volebné obdobie. Takže tá reakcia je veľmi, veľmi rýchla a je viac aktívna. A ten posledný aspekt, ktorý som pre vás mala, sú právne. A tam chcem vám povedať znova tú dôležitú myšlienku, že DAOs nemajú v mnohých týchto súdnych obvodoch alebo jurisdikciách ešte svoje vlastné právne postavenie a preto je to trošku komplikované niekedy vyriešiť v praktickom slova zmysle. Niekedy je toto presné právne postavenie tohto typu organizácie nejasné a niekedy sú neistoty ohľadom regulácie a tak ďalej a tak ďalej. Ale sú niektoré progresívne štáty, napríklad v USA, Wyoming a Delaware, kde ako keby, čo je recognize, ako keby, áno, ďakujem, kde to ako keby uznávajú, že DAO sú tiež legálne entity. Takže už je veľa ľudí, ktorí proste začína riešiť, že zaklada svoje DAO v Delaware a Wyomingu a niektorých iných krajinách, aby sa vyhli týmto neistotám a problémom. Ale zaujímavé je to, že DAO môže v podstate fungovať úplne dokonale aj bez nejakého právneho postavenia. Takže to je také nejaké zvláštna oblasť, ktorá sa ešte stále veľmi vyvíja a pre právnikov je veľmi zaujímavá táto práve funkcia DAOs alebo tento aspekt. No, a keďže sme si povedali strašne veľa vecí o DAOs, tak som sa to snažila dať do nejakého výcucu. A v podstate vieme, že DAOs stoja za decentralizované autonómne organizácie, že ich pravidlá sú implementované v kóde, že tá organizačná štruktúra je o mnoho plochšia a že komunita je väčšinou rozmiestnená po celom svete, že DAOs môžu generovať príjmy a delia sa o ne s tými členmi a držiteľov tokenov, aby ich motivovali nejakej spolupráci, ktorá je prospešná pre tento projekt. Takisto sme si povedali, že DAO sú riadené rozhodovaniami, ktoré sú nejakými konkrétnymi definovanými procesmi, kde sa riešia návrhy a hlasovanie, aby každý mal možnosť vyjadriť svoj hlas. V mnohých jurisdikciách ešte nemajú právne postavenie. A jednu vec, ktorú som vám nespomenula, ale si myslím, že je veľmi, veľmi dôležitá, je tá, že decentralizácia nie je len, že čierno-biela vec, že buď sme decentralizovaný projekt, alebo nie sme, ale decentralizácia je skôr také nejaké spektrum. A nedá sa niekedy všetkým projektom začať presne na tej plne decentralizovanej strane.
Väčšina projektov sa tam dostane len časom. Tým, že postupne decentralizuje svoje operácie a spôsob, akým sa riadi. V našom príklade sme tiež začali, sme si prešli nejakými tromi fázami v podstate. Teraz sme v tej tretej fáze. MakerDAO začal ako nejaká myšlienka online, kde sa nejakí developeri chytili, že toto znie skvelé, poďme to vybudovať a boli po celom svete a bolo to veľmi chaotické a tak ďalej. A potom sa pochopilo, že aby sme toto celé, túto veľmi ambiciózny nápad a myšlienku dosiahli, tak v podstate musíme vytvoriť dočasne nejakú legálnu entitu, kde vlastne zorganizujeme tieto úsilia a tieto milestony, ktoré chceme dosiahnuť nejakými formálnejšími procesami, aby sme dosiahli to štádium toho projektu, kde im môžeme poskytnúť všetky tie možné nástroje a procesy a všetky tie podklady na to, aby tá komunita to mohla potom prevziať a riadiť samostatne bez nášho ovplyvnenia ako Foundation. A teraz sme vlastne v tej tretej fáze, kde je DAO, ktoré to riadí, Foundation neexistuje a prechádzame si ďalšou fázou. Bol to veľmi dlhý proces, niektoré projekty, im to trvá kratšie, niektoré začínajú inak, takže som chcela spomenúť to, že nie všetci môžu začať hneď ako decentralized, ale ide o to, aký majú progres k tomu cieľu a aké výsledky dosahujú. A nejaké tie príklady by som chcela spomenúť, tie use cases, tých je o mnoho viac, ale často sa tvoria DAOs na to, aby sa získavali nejaké finančné prostriedky, niekedy je to vyslovene na charitu, niekedy je to na rozdeľovanie týchto finančných prostriedkov alebo investície, niekedy je to vyslovene kúpa NFTs, rôzne priemyselné vertikály si zakladajú vlastné DAOs, či už je to v oblasti hudby alebo počítačových hier. DAOs môžu existovať aj na v podstate funkciu nejakých služieb, ktoré distribujú dáta, môžu byť na rôzne platformy sociálnych médií, na rôzne komunikačné platformy, na domény v Ethereum Name Service napríklad, čo sú tie domény, ktoré si môžu ľudia nastaviť ako Ethereum adres. Môže mať vlastne ako keby meno a je takú zjednodušenú skrátenú formu, ktorá je viac ľudsky čitateľná a zapamätateľná. DeFi, ako som spomenula, rôzne pôžičky, burzy, opcie a tak ďalej. A samozrejme, že aj vzdelávacie komunity alebo nejaké komunity, ktoré sa venujú nejakým iniciatívam v oblasti rozmanitosti a tak ďalej. Takže máme veľa príkladov a ja som chcela ukázať len zo pár nejakých konkrétnych. Toto je napríklad posledný executive vote od nás Makeru, kde vlastne je formálny proces tej decentralizovanej governance, čo je to, decentralizovaného rozhodnutia, kde prostredníctvom MIPS, ako v Ethereum a Bitcoine, v Ethereum máte Ethereum Improvement Proposal, v Bitcoine máte Bitcoin Improvement Proposal, my máme Maker Improvement Proposal. Takže toto je príklad toho, ako je Maker Improvement Proposal, o ktorom sa hlasuje online pomocou MKR tokenov. A vy vidíte, že je to governing proposal a ľudí, ktorí podporovali tento návrh a návrhu sú väčšinou delegáti, ktorí majú najviac tých tokenov, lebo im boli pridelené, ale sú tam aj jedinci. Ďalší príklad je transparentnosť. Tu v podstate vidíte MakerBurn, ktorý ukazuje štatistiky, že koľko DAI bolo vydané vo svete. Potom môžete vidieť, tuto sú vlastne protocol expenses, že koľko sa vyplácalo rôznym tímom, ktoré pracujú pre DAO, za ktorý mesiac. Takže všetko toto je transparentné. Ja som napríklad otcinovi na Vianoce mohla ukázať, on že, a skade ti chodí výplata? Ja že, takže to bolo super. A tu som ešte dala jeden, toto je môj tím a my v podstate máme na starosti, zase po anglicky, sustainably scaling the ecosystem
a máme vlastne nejaký mandát, o ktorý sme žiadali prostredníctvom týchto MIP procesov, ktoré si prešli tým tradičným setupom, ktorý máme na navrhovanie a hlasovanie na tých tých MIPs. A core units, čo sú na zako tie týmy tých prispievateľov pre DAO, ktoré pre nich pracujú, majú tri. A toto je napríklad ukážka z tých, že aký mandát, o ktorý sa hlásime pre DAO, že ho chceme naplňať, aký budget, koľko za to si pýtame a kto je vlastne ten náš politik, ten náš facilitator, ktorý je vlastne ako keby má na starosti ten tým a robí kampane preto, aby získal tú podporu v komunite, aby sme boli vhlasovaní. Takže toto je príklad toho, ako sme my boli zahlasovaní ako tým minulý rok. A toto je zase iný príklad, kde máme Yearn, čo je tiež DeFi protokol a tu je skôr pokus o to mapovanie, že aké rôzne týmy existujú v rámci toho protokolu. Vidíme tam nejaké, že je tam People Hub, je tam Development Hub, Education Hub, Social Hub, Governance Hub, Growth and Outreach Hub. Tak to je len taký spôsob, ako ľudia sa snažia mapovať, že kto vlastne v tej DAO štruktúre funguje a ako by sme ich vedeli nejak poprepájať, aby sme pochopili, že kto všetko sa tam potom celom svete nachádza a prispieva. Tu je veľmi dobrý príklad Bantek, ktorý je vlastne Anon, ktorý je developer, ktorý ho všetci milujú, ale nikto nevie, ako vyzerá. A to je podľa mňa krásny príklad toho, že vaše kompetencie sú dôležitejšie ako váš background. Takže ak máte záujem o Ethereum development, tak ja si myslím, že Bantek je dobrý človek na sledovanie. A keď ho raz stretnete, dajte mi vedieť, ako vyzerá, prosím vás. Tuto som napríklad ukázala DAO House, čo je v podstate, niekedy je veľmi ťažké vytvoriť si DAO len tak z ničoho, tak DAO House je napríklad nástroj, kde si ľudia môžu vytvoriť vlastne DAO pomocou tejto infraštruktúry, takže oni majú nejaký produkt, majú okolo toho nejakú komunitu, vidíte, aké rôzne integrácie sa dajú nastaviť cez tento DAO House, že aby tí ľudia už mali niečo, čo môžu používať ako taký template, aby sa to zjednodušilo a dokonca tu vidno, že koľko sietí už sú podporované v koľkých sieťach. Takže nie je to len Ethereum. Je tu XDAI, Polygon, Arbitrum, Chelo. Tu je veľmi pekný príklad komunity, ktorá je vzdelávacia pre developers, volá sa Developer DAO a v podstate spôsob, ako človek získa členstvo v Developer DAO je, že získa vlastne toto NFTčko, ktoré je nejaká karta z 2, 4, 6, 8 rôznych vygenerovaných slov a to je vlastne ich ID ako člen toho DAO. Vidíme, že ich je teraz 7800 a že týchto NFTčiek a že majú 6300 vlastníkov. Takže toto je príklad toho, ako môže byť niekto členom DAO cez NFT na konkrétny nejaký use case. Mám tu ešte jednu, toto je Metagamma Delta DAO a je to v podstate iniciatíva, ktorá sa snaží podporovať ženské zakladateľky projektov a rôzne ženy, ktoré sa snažia vstúpiť do DAO, buď zdieľaním nejakých informácií alebo podporou, grantmi a tak ďalej. A čo sa mi na tom najviac páčilo, že tá ich adresa je vlastne po celom svete, že tá location je medzinárodná. Takže to bolo také pekné. Máme tu Please DAO, ktoré existuje s jediným konkrétnym dôvodom. To je, že ľudia v podstate chcú dať peniaze dokopy, aby kúpili tie najviac cool NFTs. A ľudia v Ethereum milujú memes, takže Doge, keď bol Doge na aukcii ako NFTčko, tak samozrejme, že všetci dali peniaze dokopy, aby mohli tento Doge vlastniť. Ale nevždy je to proste len fun and games, niekedy sú to nejaké kózy, s ktorým ľudia veria a ktoré by chceli podporiť. Tak tu je napríklad veľmi pekný príklad toho, ako Please DAO napríklad vyhrali aukciu NFTčka, ktoré boli pre
jak sa volá tá foundation? Freedom of Press Foundation, kde Edward Snowden je vlastne ich prezident, aby podporili túto funkciu. Takže nemusí to byť vždy len o tom, že ha, ale niekedy to môže byť aj o niečom inom. Tu je napríklad príklad Ukraine.DAO, kde sa hneď ako boli nejaké prvé náznaky, že niečo sa môže stať, tak sa založilo DAO, kde môžu ľudia priamo posielať peniaze a transparentne tam potom ukazujú, že kto vlastne spravuje túto peňaženku, kto sú signatári tej Gnosis peňaženky a ktoré sú oficiálne kanály, ktorá je oficiálna adresa, každý si to v podstate môže online pozrieť a majú Notion stránku, kde ukazujú, že ako spracovávajú tie príspevky, na čo ich rozdeľujú a transparentne o tom hovoria. Takže to je príklad, ako môže charita a humanitárna pomoc fungovať. A ja viem, že som strašne dlho rozprávala, ale dúfam, že je tu aspoň 5 minút na nejaké otázky, neviem, mám? Dobre, mám. Takže ak sa to dá dať na obrazovku, ak nejaké otázky zatiaľ boli, tak by som vás poprosila. Ja si to mám, aha, už je to tam, dobre, ďakujem. Ja sa musím napiť, moment. Takže ich asi môžem zobrať od hora. Aká DAO platforma je aktuálne najlepšia alebo najpoužívanejšia? Neviem, aká otázka je, že DAO platforma, že aká nejaká, ako keby tool na to, aby si ľudia mohli vytvoriť DAOs, tak ja by som povedala, že DAO House je celkom flexibilný, má veľmi, veľmi dobrý akože podporu pre ľudí, ktorí sú novú, má dobrú dokumentáciu, má veľa integrácií, existuje na veľa sieťach, ale neviem, lebo v našom príklade ešte neexistovali žiadne nejaké platformy, ktoré ľudia mohli adoptovať a riešiť. My sme si tú platformu museli vybudovať sami. Takže MakerDAO je vlastne všetky tie nástroje, ktoré používame, sú vlastne vybudované, lebo vtedy ešte neboli tieto riešenia na tieto problémy a sme jedno z najstarších DAOs. Ale ja som videla, že napríklad na hlasovanie tak veľa ľudí používa Snapshot, kde tí token holdery môžu vlastne ako keby vyjadriť svoj hlas k týmto rôznym návrhom. Potom na diskusie sú populárne Discourse. Väčšinou to ľudia volajú ako fórum. My sme tiež založili Discourse fórum, forum.makerdao.com a potom sme videli, ako postupne to začali ľudia adoptovať. Takže to ako prišiel ako keby taký štandard, kde ľudia pochopili, že toto je dobré miesto, kde môže tá komunita diskutovať pred tým, ako sa ide o niečom hlasovať. Potom veľa ľudí používajú multisig peňaženky. Gnosis Chain je veľmi populárny, čo sa týka tohto. Čo mi ešte napadne. Je celkom zaujímavá služba, ktorá existuje, volá sa Coordinate. To je ako spôsob, ako ľudia môžu rozdeľovať vlastne tie, ako môžu vlastne odmeňovať tých prispievateľov za tú ich prácu pre protokol, kde je to vlastne ako keby viac peer-to-peer, že ľudia môžu ako keby dať uznanie tým ďalším prispievateľom a rozdeliť tie výnosy toho protokolu navzájom. Coordinate je zaujímavé. Takže existuje viacero takýchto služieb a platforiem, ktoré môžu byť zaujímavé. Ďalšiu otázku máme. Bude možné v budúcnosti použiť DAOs pre vytvorenie lokálnych komunít, prípadne až crypto-friendly zón pre bývanie, spolunažívanie? A čo všetko môžu takto DAOs zastrešiť? Prípadne fungujú už niekde takéto komunity? Česko, Slovensko, zahraničie? Ja si myslím, že miestne komunity sú dôležité, ale DAO sú vlastne tá strašne krásna výhoda je v tom, že ten človek nemusí byť na tom istom mieste, ale napriek tomu by som to akože nejak neodsudzovala, že miestne komunity by nemali byť.
Ja si myslím, že DAOs ešte majú veľmi dlhú cestu, kým pre bežného užívateľa budú zaujímavé, lebo ešte ten user experience a všetky tie problémy, ktoré v podstate sme celkom na začiatku, takže ešte treba vyriešiť tie ostré hrany a nejak to zaobliť, aby sme potom vedeli poskytnúť nejaký produkt, ktorý nie je komplikovaný, ktorý tých ľudí nefrustruje, že mu musia rozumieť. A potom, keď to vieme v podstate tak vyleštiť do nejakej fázy, kde je to schopné tomu bežnému užívateľi predstaviť a má z toho ten benefit a rieši to ten jeho problém, tak vtedy to bude o mnoho lepší user experience. Tak ako nepotrebuje každý z nás poznať internet protokol, ale vie používať e-mail. A ja si myslím, že takisto je to aj s blockchainom. Najlepšie produkty sú tie, ktoré riešia problém pomocou tej technológie, ale ten užívateľ nemusí byť súčasne vedomý toho, ako úplne všetko funguje pod kapotou. Len si vlastne využíva tú vrchnú vrstvu toho, tej interakcie, ktorú potrebujú. A ja si myslím, že DAOs ešte majú dlhú cestu, lebo ešte veľa vecí, ku ktorým my prídeme ako k nejakým problémom, hľadáme na ne riešenia. Takže akože aplikácia v mainstreame bude dlho trvať a ohľadom tých slovenských a českých som ešte chcela spomenúť, že myslím, že sú tu nejakí chalani, čo riešili Slavik DAO, čo bolo zaujímavé tiež, takže to je napríklad nejaký spôsob, ako sa môžu ľudia z týchto rôznych slovanských krajín nejak, ako keby po celom svete stretnúť tomto DAE. Takže neviem. Ja si myslím, že to bude skvelé, ale že nám to ešte chvíľu bude trvať. A máme tu ešte otázku. Decentralized management je úplne krásny hlavolám, lebo na jednej strane nemáte šéfa, ktorý vám povie toto správ a takto to správ. A na druhej strane máme všetci nejaký záujem, len máme problém proste nejak niekedy koordinovať, komunikovať. Takže je tam veľa krásnych problémov, na ktoré treba nájsť riešenia. A manažerské rozhodnutia, áno, niekedy to treba svojím spôsobom manažersky rozhodovať. A ja by som povedala, že tak nejaká slabšia verzia toho, aby bol nejaký šéf, ktorý rozhoduje, ako celá firma bude fungovať, tak treba nájsť nejaký ten stredný bod. A čo sa týka DAOs a čo sa týka týchto, v našom prípade core units, týchto tímov, tak som spomenula, že je tam tá funkcia toho facilitátora, ktorý je vlastne ako keby politik, promotér a team lead súčasne. Tak keď samozrejme my ako tím sme zaplatení tým protokolom, že máme robiť nejakú robotu a ak tú robotu nerobíme, tak môže sa stať, že nezískame akože v hlasovaní ten ďalší budget na ďalšiu dobu. Takže možno nám dojdu peniaze. A došiel nám aj čas. Dobre, ďakujem vám pekne.